No takže som v meste Deune a vzadu je zrúcanina hradu Deune. Neviem, ako sa to číta, ale tak sa to píše. Takže krásna zrúcanina. Asi pol hodinu od môjho bydliska. Alebo 20 minút, nejak tak. Takže dneska som išla pozrieť, keďže mám voľno. Išla som na takýto výletík a pozrieť si zase nejaký hrad. Aj keď zrúcaninu. Je to veľmi zaujímavé. Tu si ho pozrieme z boku. Musel byť krásny. Tu je vstup. No. Tak to vyzerá. Tu je reštaurácia. Tam sú zvieratka. Nejaké srnky, alebo čo to je. Ale krásne sú. No, to sú nejaké srnky. Takže tak, kopu zvierat je tu. A ideme ešte pozrieť. Ešte tam sú pávy. Ideme ešte pozrieť na ten hrad. Ako to tam vyzerá znútra. Že v okolí je takto dokola celého hradu je voda. To som si všimla, že tu v Holandsku asi skoro na všetkých je. No tak asi na všetkých, keďže je tu sama voda. Tu je takýto nádherný strom. No a takto to vyzerá. No aj tá zrúcanina má svoje čaro. No a ten zámok sa volá Grot. Grot Castle. No niečo 1460 asi bol postavený. Pán Boh vie. Nevyznám sa v tej reči. No a takto to tu vyzerá. Toto schodisko určite tu nebolo, ale by som mi hodilo domov. Asi pôvodné tu nič není, len tie múry. Ale hlavne, že tu postavili hajzle. No, takú budu s hajzlami. Takže keď tu chodí strašiť pán domáci kastelán, tak ten musí byť nadšený, keď to vidí. No a takto to vyzerá zozadu. No tie koše, to je katastrofa. Toto holandská cyklistka, či cyklista. A takto to vyzerá zo zadnej strany. No, samá voda. Takže tak, idem pozrieť zvieratka a idem dať do Google ďalší zámok v okolí. Keďže dnes mám voľno, konečne. Takže idem brázdiť ulice Holandska. Tu je taká obrovská fľaša vínka. Takže tak.